Desiatky hodín v teréne, stovky rozhovorov a vyše 600 podpisov získaných na sídlisku Juh. Ľudia chcú len normálne fungujúce mesto. Chcú len normálne večer zaparkovať a aj to je dôvod, prečo kandidujem. Chcem s ľuďmi riešiť to, čo naše vedenie nerieši, ale život v meste to robí lepším alebo horším. Netreba plošne zvyšovať dane. Treba spoplatniť len tých, ktorí naše mesto využívajú, ktorí tu nemajú trvalý pobyt a ktorí do nášho rozpočtu neprispievajú a zaberajú miesta Novozámčanom. V prípade môjho zvolenia za primátora mesta túto tému riešiť budem. Novozámčan bude mať parkovanie zadarmo ako doteraz. No nenovozámčan si buď priplatí, zmení si trvalý pobyt do nášho mesta, alebo pôjde parkovať inde. Priatelia, s podpismi nekončím. Pôjdem aj do ďalších lokalít a budem s ľuďmi riešiť to, čo robí naše mesto lepším alebo horším. Sledujte ma, s pozdravom, Peter Podbehlý.